stredoveké Japonsko je priam nekonečnou studnicou fascinujúcich príbehov, pre našinca často priam nepochopiteľných. Jedným z častých hrdinov dávnych bájí a povestí sú práve ninjovia. Neviditeľní zabijáci, ktorých ste väčšinou v živote stretli iba raz, na jeho úplnom konci. Atmosféru dávno strateného japonského sveta milujeme a tak sme si novinku Ninja Ways od spoločnosti Red Tiger nemohli nechať ujsť. A veru, že sme sa dobre bavili. Základom toho, aby ste si hrací automat Ninja Ways užili naplno je, že musíte mať radi mangu. Originálny štýl kresby, vďaka ktorému mnoho japonských seriálov dobilo svet. Zdravíme Pokémonov. Hra Ninja Ways sa tiež obliekla do manga hávu a veľmi jej to pristane. Nebránili by sme sa síce tomu, aby pozadie nebolo také statické, ale to je len malá výhrada k inak skutočne peknej grafike. Je vidieť, že si na nej dal niekto poriadne záležať. Tak ako v iných hrách od Red Tigeru, aj tu nás neskutočne fascinuje, do akých detailov sú autori schopní zájsť a ešte sa s nimi babrať. Každopádne ďakujeme. No grafika je len polovica úspechu. Druhou polovicou sú zvuky a hudba. Ak si v hlave vybavíte akýkoľvek japonský film či seriál, určite vám k nemu okamžite napadne typická ázijská hudba. Samozrejme je aj tu a tvorí dokonalú symbiózu s kresbou. Boli sme skutočne nadšení. Potešilo nás, že ani pri samotnom hraní nešli tigre na istotu. Aj tu čakajú príjemné prekvapenia, napríklad v podobe 6. valca. Ten je prístupný od začiatku, takže vlastne točíte 6 valcov na 4 riadkoch. Ešte lepšie podľa nás je, že na tomto slote vás nečakajú žiadne výherné línie, ale príjemných 4096 ciest k výhre. Jednoducho stačí, aby boli symboly naskladané kdekoľvek na susedných valcoch a dostanete sa k výhre. Máme radi tento spôsob získavania výhier. Pokiaľ ste vášnivým hráčom hier od červenej šelmy, určite vám už ich ovládanie prešlo do krvi. Ani pri výhernom automate Ninja Ways autori neobjavovali teplú vodu a použili rovnaký spôsob ovládania. Úplne naľavo si vyberáte výšku stávky. Tá môže mať hodnotu 10 centov, ale aj 40 eur na jedno pretočenie. Práve 40 eur je v kasíne Nikkei strop. Následne stačí stlačiť tlačidlo spin a hra začína. Takáto manuálna šichta by vás asi ale dlho nebavila. A tak je tu aj funkcia autoplay. Je to užitočný pomocník, ktorý bude valcami točiť za vás. Red Tiger ho má prepracovaný a aj na online automate Ninja Ways môžete využiť jeho skryté funkcie. Nemusíte si len zvoliť počet automatických spinov, ale máte možnosť nastaviť si aj ďalšie podmienky točenia. Napríklad limit straty, prípadne výšku výhry, po ktorých sa hra zastaví, a nechýba ani možnosť ukončiť automatické točenie po spustení bonusovej funkcie. Spomenúť môžeme ešte Turbo Mod, ktorý zrýchli točenie valcov. Pre bežného hráča však táto funkcia nemá veľké opodstatnenie. A poďme konečne k bonusom. Teraz nemyslíme vstupné kasino bonusy, ale herné bonusy automatu Ninja Ways. Red Tiger totiž dokáže byť poriadne kreatívny a našťastie to opäť dokázal. Funkciou, ktorá nesmie chýbať v takmer žiadnom online hracom automate, je Wild Symbol. Tu je týmto symbolom samotný ninja, ktorý dal hre meno. Jeho funkcia je štandardná, nahrádza chýbajúce symboly vo výherných kombináciách. Je to samozrejme príjemný benefit, ale bol by to veľmi slabý ninja, ak by sa tu jeho schopnosti končili. Hlavný hrdina tohto online výherného automatu toho zvláda viac. Napríklad bonus ninjová cesta, kedy sa obrazovka stmaví a hlavný hrdina raz alebo aj niekoľkokrát preletí cez obrazovku a sekne do tmy. Vytvorí tak cestu novým symbolom, poskladaným tak, aby ste vždy dosiahli výhru. Druhým podobným bonusom sú ninjové žolíky. Tento bonus sme si veľmi obľúbili. Ak sa aktivuje ninja, vrhne na akékoľvek miesto na slote žolíka s náhodne vysokým násobiteľom výhry. Maximálny možný násobok je až krát 8. Poslednou ninjovou schopnosťou je bonus ninjové dvere. V tomto prípade sa na hracej obrazovke otvoria dvere, za ktorými sa skrýva mega symbol, ktorý sa okamžite aktivuje na ploche. Jeho rozmery môžu byť buď 2x2, cez 3x3 až po 4x4 dlaždice. Myslíte si, že je koniec? Kdeže? Ešte jeden bonus tu je. Ten, ktorý máme všetci radi. Free spiny. Stačí vytočiť 5 symbolov free spin na susediacich valcoch. Že je to náročné? Ale nie. Nebojte sa, na automate Ninja Ways sa symboly free spin vyskytujú aj niekoľkokrát na jednom valci, takže nie je nutné, aby boli roztiahnuté na všetkých 5. Úplne vám postačia aj 2. Počet pridelených pretočení zadarmo je ale náhodný. Pri online hracom automate Ninja Ways sme sa priam kráľovsky bavili. Skutočne, táto hra stojí za to, aby ste si ju vyskúšali. Nájdete ju v online kasíne Svet hier na www.nike.sk, aby ste sa nemohli vyhovárať na to, že nechcete riskovať peniaze na skúšanie, k dispozícii je aj v režime pre zábavu. Úplne zadarmo.